Čaute ľudia, tak vítam vás v tretej časti Dead Space 3. Ideme to prejsť. Teda ideme ďalej. Dneska mám aj takéto steampunkové okuláre ako pravý Dead Space 3. Takže poďme na to. Ideme hrať. Už sme skončili v tejto diere a neviem, čo tu mám robiť. Takže... Dobre, dám si ich do piče. Ale aj imidž sú fajn. Proste čistý steampunk. Dobre, späť ku hre. Asi to je od... Jo. Jaj, on je kyslý do piče. Práve to mám. Jaj, už vienu. Ej. Turic. Tam máš tie kurvo vieba. Almost 40% of the colonists are experiencing dementia. The obvious symptoms are acute depression, insomnia, and hallucinations. Dobre, vypadni. Kurva, som si aj mŕtvoho dal to vyťaľ. A nie? Po niečom... Podmala mi je. Tu nás vtedy rozsekali. Tak si pamätal. No jas. Bola tá kurva. Ja aj ten chcem parkať. Ja tu ma tedy rozjebal, to si pamätám z druhej časti. Tak poďte mi čurác. Vyjebám čurác. Yes. Kurva, ešte si uho! Pome ja to. Jo, dostal som jebance. Skurvený. Tam, že nič nepovedť proti mne, nejak som rýt. Nie, chvala Bohu. Takže ľudia, prežil som útok. Hostiteľa, to je presne ako alien, že nakladne do vás vajíčka a ide po vás tam. Na to si treba dať veľký bacha v tejto hre. Možná vás nakladne z vajci a potom stevka. Ste v piči, prosím. Uva, ani sklo nebudem rozbiť. Ha! Tak oni môžu ani nie, dobrá hra. Kurva. Mimo som zbytočne nápoj, neviem. Tu budú aj nejaké zásoby určite. To je nejaký denník smrdlavej princep, hej. No nie, zase dole mám ísť hovoriť. Zamknúť. Ešte, že mám tú rýchlu pušku, inak by som ho vrýkl. Tak ideme hore, ľudia. Tu cítim, že tu bude veselo. Tu bude niekde tie kurvy. Tie hostiteľské alieni mali. Načiť si dám bacha. Ježiš, on je kyslý. Kurva. Niečo som počul. Nejakú kukutka vjebane, jo. Kurva. Sa tu na ňa pozerala. Pozerala bývala aj fotka do piče. Asi by som ju mal vymeniť si profilom. To vieš. A aspoň je so mnou takto. Dobre, späť ku hre. Kyslík. To môžem vybrať. Tak nemôžem. Pravdepodobne... Nie, mám ísť sen. Takže tu je cesta. Tak teraz mám. Kurva, nebo jeden budú aj viacej. To je jasné. Jebať. Kokotko. Bo normálne, či je jeho chápadlo. Silné chápadlo. Jeba. Takže ukazuje mi to, Tajalto. Ľudia, čekujte. Steampunk robotík. Sonic okuliare. Somehow one of them found a way down to the captain's nest. I might contain it in a damage escape pod. Asi sa niečo pojebal.
Ještě to poznám, ste vyťahy. Whatever is happening around here, it came from the planet when they cracked it open. It's spread to the colony and reached the ship. Isaac, this isn't an infection. It's some form of alien life. Shit, we've got bigger problems. The ship's engines are offline and our orbit is decaying. Get over to the engineering deck ASAP while I stay here and figure out what the problem is. Tak ideme do obchodu, ľudia, ideme si niečo nakúpiť. Nejaké pičovinky, Big Bit. Oblek nemám zatiaľ, plameňomet, kokotina, podľa zvlačka, neviem. Plazmová energia, kúpim. Púzim munice, kúpim si. Jebať. Dobre. Asi nebudem míňať prachy, lebo potrebujem na oblek, takže ideme ďalej. Aspoň, že by tu pár nábojov nehali. Pôdnička. Takže obchod a asi sa tu nedá nič vylepšiť. Dobre. Let's go, ideme ďalej. A už počím nejakého zmrda vyjebaného. Ďalší obchod. Tu niekto príde, to viem. Si pamätám, že nejaký vajci až príde. Kapadlový vajci až. Skúr. Á, loď. Dobre. Uj, ľudia. Tak ideme ďalej, počuť. Misia splnená. Úkol. Interní pečie dokončená. Kapitola 2 je za nami. Takže ideme na tretiu kapitolu. Mr. Robotík. Alebo Dr. Octopus. Takže uložíš hru jednoznačne, bratia. Uložíme vyjebanú hru. A ideme ďalej. Každopádne, je to ťažká hra, ale zmaknem to. Sňam kamerku, aby sa nepovedali. Dozačne. Super. Tak a ideme ďalej. No zase ten negrý niečo si povedal. Srava je. Ja môžem vôbec rozbírať okna, ale môžem. Čura, čujem. Proste nedokončená hra. Dúfam, že toto v remake-u spravia, že sa dá proste rozbíť aj všetké sklo a tak ďalej. Možno to môžem robiť niečím, ono je kelinko mal. Plastový, to pochybu. Alebo týmto krásnym popolník sa nedá zobrať, jebať. Tak ideme ďalej, ľudia. Tretia kapitola začína. O, a moji oné, bratia. Kurva, tu bolo nejaký oné prestrelka alebo niečo ne. Proste ich riadne rozmrdal, mojich kamošov. Kúpal sa už o nestupňu, ne? Niečo bude, možno nejaký post. Kúpal, že nie. A automaty, vyzerá to super. Automat na kávu alebo niečo, ne? Takže podľa všetko nám je stane. Takže obchodík, a toto je čo? Za to som prišiel, že? No ale ešte sa zaísne. Víte. Tak, to budem preskúmovať potom. Takže zapíšeme. Lebo... Niekedy vás niečo napadne v tejto hre výjebane. Zmena kurzu. Sa bola tretia epizóda. Super. Poďme ďalej. Postupujeme do nejakej unej. Archy alebo čo. Zatiaľ žiadne známky života. Žiadne známky. Ale všetko sa môže zmeniť. Ježiš! Presne o tom to hovorím. Chuj. Vyjebanec. Á, toto som minulé chcel ukázať. Takto ono, ho jemne, jeho chápadlo. Čo si mi dal? Chuj. Jo, získal som toto ľudia. Že si môžem... vylepší odblek alebo niečo také. Mám jeden úzlik, takže... úzlik na vtákovi, takže... neviem, čo si vylepším proste. Dosah, púzna puška, že by... dal si toto. Púzna puška, kapacita. Nič lepšie ma neopal.
vy máte malo uzlov, tak vylepšite o tým hovnom. Takže teraz stáť aut. A ešte to tu idem očekovať. Mi tu niečo smrdí. O, a čo tebe? Budú zásoby. Zásoby, ale aj nejaký krakonoši. A niečo som získal, nejaký uzlik, nie? Nie, nič som nezískal, ale nejakú čiastku, vie, to môžem predať. To vám ukážem, že ako sa predávajú karty. Jo. Proste, to je ako, keď získate nejaký poklad v rezervi a môžete to predať. Ja toto som nechcel, chcel som obchod. Ten tu teraz není ľudia, tak potom vám to ukážem. Asi, obchod je asi hore, tuším, hej. A to je kurva ďaleko. To je ďaleko ten obchod, na to sa jebať, proste idem ďalej. Potom vám to ukážem, že ako premieň časku na svojom jednotky. Poďme ďalej, komu. Prejste to, nikde jezdí, keď niečo vylezne. Wow, shit, tu bude veselé. Tu bude veselo, kurva. Čiže si nemám ale to zbraň vyjebám. Takže asi bola všetko vám izhodná. Oh shit, hlava. Nádhera. Chcípol. Koľko nečakám. Super. Nejaké ho nezásoby, nič. Hore pozdrav. Ježiš, magor. Čo ti jebe, dobre skočil? Ježiš, že tak. A, ste malá hodná. Mám javne. Ty musím rozhodať. Super. Zatiaľ povod. Koľko som sa zlakol mŕtvolí, píče vyjebe. A toto mám len stiahnuť dole. Stiahneme dole. Či hore? Nie, dole. Yes, úkol splnil, super. 75 nábojčík. Radšej si doplníme len životík, lebo... Á, mám ísť ičiť niekde tam. Všetky som informoval, že som tu, že som to zapojil, super. Niečo som aktivoval, nejakú pičovinu. No jasne. Nádhera. Jak sa s tým mohol... Takto. Tohto vojaka vysadím, lebo mi to zavádza. Sorry, vojačík, ahoj. Dúfam, že neprídu nejakí magori. Je to dosť možné, že prídu, takže musím byť úplne... že pripravený. Už ich počím. Cítim to na bosu. A tam je hore. Čo si to je? Dobre, poď. Jebo, aj bajka. Čo si? Poď, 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 poď. Či, či, ja sa budú. Čo si zvolil? Dobre, tak tu... Tuto bolo drsné ľudia. Skoro ma jebli všetci. Koko, ale Google sa už dávno mal byť zabitý. Vyjebám si. Dlží mi one. Náboj. Tento vyjebanie. Nič tu nemá, tyto. Kde som mohol do nich streliť, ako po... Nevaď. Aspoň som si vyskúšal puštičku v akcii. Koľko mám nábojov do puštičky, takže ani mi to neukážte. 75 nábojov, to je relatívne pohodí. Som v pohode. Takže... Vyzerá to fajn, ale toto si doplním jednoznačne. Použiť. Výborne. Takže mám ísť
do prdela sem je. Mám ísť hore. Čo ti je? Uj. Tak to boli zbytočné náboje. Nevaď. Tak ten kokot sa vráti. Zalesol do tej diery. Jeba. Určite zautočí, keď to najmä nebudem čakať. Takže podľa všetkého mám ísť sem. Ne? A tu ešte niečo je. O, mŕtvoľný. Fúď. Ale ich tu jak najebane. Som čakal, že niekto vybav. Na mňa. Koľko dôžime hru. Takže tretia kapitola. Takže ľudkovia uložené, ideme ďalej. Rozparovač. Získal som nejaké časti, alebo... Jo, druhá strana asi aktuálna. Super, to spomne. Teraz bude veselé. Mám nejaké one? Životiky? A nie, no životiky. Takže mám to všem. Idem pomaly. Ko! Vyjebane. Čo si to je? Vyjebaná z rúdo. Odkopnú sa aj hovno. A ešte tu bol proti mne. Oh shit, oh shit. I bábe si to vyskúme, ne? Dobre. Jebanie. To skoro ma dostal. Na lopatky. Koko, už sa to tu hrotí do piči. Teraz musím ísť do prdo, ne? Na nejaký taxík alebo kde. Ale tu som si ja nič. To je mŕtve či žije? Všetko je tu na pič. Nič ideme naspäť. Teraz budú na druhej strane určite, nepriatelia. Ako pozná túto hru. Podľa mňa tam prídu. Sadím sa o 50 euro, že tam prídu, nepriatelia. Sice neviem s kým, asi sám zo sebou. Aha, videli ste? Takže som vyhral od seba 50. Takže ľudia, mám ísť tam do piči. Tak ďalej. Za tým kokotom. Ten kokot proti mne iba. Normálne hororová atmosféra, ľudia. Určite si to stiahnu. Proste čistý horor. Proste nikdy neviete, kedy čo príde. Oh shit! Tu ten zmutovaný. Fuj. No dobrý. Kurva. Teraz stávam ísť, hej, proti tomu zmutovanému. No dobrý. Dvaja vyjebám. A ešte si zoberiem zásobiť. Až potom tam. Na túto stropa vraka, vyvám. Mám do piči. Teraz tohto kokota. Tam máš tu nové. Jeba. Daj si aj rezačky. Oh shit. Tu mala byť. Čo ty je? Kokot. Neskutočne. Jeba. Ale dobre ma to jeba. Čurák je. Radšej si dám ono rýchlo palnú knižku. A dá si, kúpim si rezačku. Ďalšiu, ktorá schovám ju pred vedem. Taká šitná, ale aspoň napom do plameniu metu. To som rozparovač. Rozparovač je dobrý, to je tá píla. Teda mám kúpa ono, takže trezor. Inventár, zlatý ono. Polo. Polo, nič, to predám. To som akcel ukážiť. To sa dá predať. Takže predania, tak neviem čo si mal kúpiť. Rozparovať alebo naplno. Provázová pistola, kúpim si túto aj jebať. Jasné, naplno malá stáž energetice. Púzni munice, naplno pomenujte.
ísť v lekárničku, lebo nemám. Super. A môžeme ísť ďalej, ľudia. Nakúpené máme. Takže jebal ťa pes do ucha. Takže ľudia, tu mám túto zbraň. Volá sa, že mám takto, ukážem, provázová pistole. Je to dobrý spoločník na ceste. Môžem otočiť. A tu vám dá toto veľkú gulu a ono ich to donútra. Takto ich to rozjebe. A inak je to silná zbraň, ľudia. Trione. O niečo lepšie ako tá malá provázovačka. Takže vyťah dole jedno z nich. A ďalej. Nie je to sejovať, jebať. Som hráč. Keď sa to dojebe, tak buď mi dá load alebo proste niečo. Takže ľudia, sme v nejakom podzemí, jebanom. Dal som si aj sprej ako kot, nevadí. My máme plné zdravie. Čo som získal, dúfam, že sprej. No, sprej to nebol, nevadí. Také zásobičky, jo, to bol sprej. Dobre, vypadni, teba nepotrebujem. Takže tam mám ísť ľudia. Mám tu aj tú mašinu. Je proste. Čo tu vybrakovať, čo mi tu nehal. Minulí chlapci. Dobre, dúfam, že mám nejaký uzlík a ideme si one. Nemám uzlík, tak idem do piče. Idem do piče. Takže jedna cesta je tuto, ľudia. Takže vyskúšame to. Tu bude veselo asi. No, dali. Teraz mám čakať niečo, no. Prekvapím. Parkovku. No to, pič. Tak to sa tu zavrel a teraz niečo príde veľké. No jasne. Už idú kokot. Vyjebanci. No, našli cestu. Super. A nemám ani spred. Čo tiebe už je po mne? Oh shit! Ja, toto je rezačka v praxi. Super. Oh shit! Nádhera. Z toho kotne by vám hovorí. A použijem to. Čo ti je, fuj. Jebo, aj z vajca, nádhera. Ubi sa tomu aj otvoriť. Zberiem, jebám. Ešte mám nejaký náboj. Yes! Otvore, on sa tu aktivuje. Super. Super, kontaminácia je úspešná, ideme ďalej. Nádhera. Mám nabité na plné, takže nie sa čo bá. Proste táto hra je mega. Teším sa na PS4, kde spravím. Nejaký remake by som si zahral. Získal som oné úzol, môžem si niečo kúpiť. Nádher. Teraz naspäť sa musím dostať. Takže pravdepodobne tá ďalto. Jo, tu je cesta. A takto si to oné. Že pritiahnem ku sebe, čo potrebujem. Jo, zlatý polovodič. Takže ďalších 3000 kúpov na to. Teraz budem asi so vzduchom bojovať. A nie, pohodičky. Dobre, získal som naplň životnú. Zapíšeme to. Každopádne.
Super. Tu asi bude tá gravitácia, podľa všetka. No jasne, gravitácia. Entering real gravity. Počku si rozjebem bedničku. A ty si zováčil. No horiť. Tu bude nejaké púcne. Asi to mám tam najebať, hej. Aspoň, že je tu vzduch, no budú to aj nepriateľe. Nádherné. No tam som nič nevidel, ale... A tu je, vyjebaný. No nič, ja si takto zaletím. Wow! Teraz je lepšia cesta, ono. Kurva, prži. Čo ti je? Ty ho. Nádhera. Ešte tu bude niečo, určite. No jasne. Ha, ešte si ťa stopne, potomka. Krásne mŕtvoly z nás. Takže podľa všetkého mám ísť sem. Daj ti už. To asi ešte nemôže môcť. No dobre, ideme sem. Na hornú výštičku. A teraz na plošinu. Super. Takže mám oné zapnuté power. Takže volák. Takže stáďa od. Takto, super. Čože? Kurva. Tak toto bude ťažké to byť. Mám niečo použiť. Podľa všetkého stáze. Kurva. Jo, jedno je to. Nádhera, takže takto to mám spraviť. A idú aj nepriateľ, super. Tak poď. Ty hová to, skúr. Nádhera. Takže teraz to musí spraviť zúmi. Wow. Nádhera, kámo. Takže, no to je na piču. To je na piču. Tak to tu dám, tak to pôjde. Jo. Nádhera. Teraz sa musím vrátiť na tú plošinu pojeba. Takto. Oh shit. Tu je na strope, na kotko. Oh shit. Nádhera. Prebijeme. Teraz som uľa na strope. Je to halúzmilné. A bú, najti už, kokot. Dávno z neho ostal, nádhera. Takže, kde je tá plošina vyjebaná? Tá ďalca. Už tam môžem ísť, takže pohodička. Zapínam to. Nádhera. Takže, odstredivka. Čo ti je dozdy? No, doriť. Jaj, to je ono, mŕtvola. Teraz mám kde ísť, doriť. Jaj, tam, doriť. Ja mám ísť dole, kurva. Ja už viem zastaviť tú kokotinu. Hej, kam? Kurva, čo je? Čo je? Dole mám, dole. No, doriť. Dobre, ne? Ja zastaviť, takto. Kokos. Ak ma to rozjebe, som vriť. Oh, shit! Dobre, tak som v ríti ľudia. Rozjebala ma nejaká kývadlo alebo čo. Toto bude ťažká pasáž, do piče.
aktivovať obnovu gravity. Dobre, aktivácia gravity. Ideme dole. Proste na moment. Fuj, aj mŕtvo ide dole. Takže mám aktivovať kokotiny. Ajajajaj. Proste mám rýchlo bežať, ne? Ale to nedá to. To sa nedá to. Alebo ešte mi tu... Ajajajaj. Dostal ma to. Piče. A už som tam bol. Ale si doplním stáž ľudia, lebo inak to nedám. To. Jebnú tú pičovinu. To jedno začne doplňam. Naplne. Keď dávajú ber. To je môj dedo. Dávaj mi stáž a ja idem ďalej. Takže... Treba sa dostať ďalej. A jak to mám zastaviť? Podľa všetkého takto. Áno, toto asi nie. Dobiť. Kurva, to si už piť. Ha, dobre. Takže, doplníme si stáž. Naplno je. Kako nechápem. Kurva. Či sa má on nejak myslí. Toto sa nedá zastaviť, ale jedine takto. Možno už viem ako. Čo ti jebe, to ma proste rozjeb. Kurva. Bo a nejak to musím stopnúť, ale ako, kurva. Piče materiály. Keď tam nemôžem použiť oné gravitáciu, tak nie je tá stáž. Jebala. Kurva. Ja nechám, aj toto asi. No piče, matere. Jebala stáž, na to tam má. Vôbec. Centrifuges and gyros are both 100% and stabilized. Now get out of there and focus on the engine. I don't know how much time we have left. Oh shit, no! Rozmazol ma to tak hovno zase. Nádhera. Toto je dobrá pasážka. Už sa na to teším. Kurva. Kuka, ale fakt neviem čo mám spraviť. Nikde to nemôžem dať, že? Je to moje. Jaj do piča, nemám ísť tady, ale do druhej strany. Tady ale to môžem. Tak to mám ísť. Oh shit. Už som na to prišiel ľudia. Nedobačne sa, ale doteď. Tam mám ísť. Proste. Tak toto dám robiť. Kurva, poď! Mighty push! Oh shit! Co to bolo? Šťastie. Pome na to. Ideme ďalej. Kokot. Sa tam zašiel jebať. Yes! Mám to. To je normálne jak upside down. Je na stadel. Určite tu niekto bude. Vidíte ak hore. Jo, mám ísť hore. Ideme hore. A teraz stadel. Počkaj, to ma nejebne. Ma to nemôže jebnúť. Nie. Dobre. Stadel. Nádhera. Záloha. Napíšem. Za závodu B. Nádhera. Tak dal som to. Paradička. Vždy, keď neviete v hre niečo, tak si treba poradiť. Proste pozrieť sa na nejaké správne riešenie a určite vám to nedopne, že čo máte robiť. Keď to nejde druhou stranou, tak poďte logicky pravou.
preto milé meni tak horor akcia všetko možno. Čo tu je? Oh shit. To čo je tu? Boá, niko si prebu. Kurva. Čo ľudia, to bola nejaká príšera, leva som to nebol, no. Úplne to už nedá utočiť, presne ako had v reze nebol, fuj. Dva nás nábojom, žijem. Tak to ma dostal, to som nečakal. Takýchto hadov tu bude viac. Ježiš, to si pán, ježiš. Tam budem musieť ono zničiť. Presne ako v reze nebol, šeské. Tie nohy, ak si pamätám. Tomu kokotovi. Neviem, jak som mal. Ale ne. Ďalší chlapci. Na hoven. Oh shit. Uj, tak to bolo tesne. To bolo kurva tesne. Fuj. Ale mám mikro, ja musím povedať pravdu, mikro mám. Tak, hore. Can you hear me? Cassandra, zautočí na mňa, blablabla. Radšej mi dali muníciu. Kuku, ale dobre ma dojebal ten posledný. Už tu môžem niečo zapnúť, hvala Bohu. Takže teraz mám vyslať ja. Nádhera. Mighty, idem niečo kúpiť v obchodiach. Priame ten zlatý kokot. Takže... predávame. A tu mám, že plamenie, to je sračko, ale vlastne to nebudem kúpovať. Plúzny naplň do plazmov a energie. Energetický úzol, že by statný zvátek mal vôjka. No, vzduch som nemal kúpovať, nevadí. Malá lekárnička. Takže, kde som to mal ísť, ale to ľudia. Ideme na to. Asi si to aj zapíšem, či? A jebať. A zapíšem, nie som kokot. My som prišiel asi. Moje zápis. Takže áno, uvože. Nádhera. Dneska mám tak, do takých 50 ľudia. Alebo uvidím. Možno hodina. Kurva, zase ten vakuum vyjebám. No doriť. Dobre. Kokudo, čo tu mám? Čo ti jebe? No maje rozmrdáva vode ľudia. Proste rozjebám. Wow. Tak toto vyzerali sme. Mám ísť asi dať auto, poľaš. Poľaš všetko dať auto, ne? Koko, už išli po mne, kokoti. Uj. Na asi neprídu, nie. Pohode. Jo. Vakuum aktivovaný. No dory. Musel rieť, že riadne motory ľudia. Je asi tá kokotina, čo ma chytila. Pravdepodobne. Tá máš ty hovno. Ušetrím ťa. Fuj, to nevyzerá moc dobre. Takže mám ísť do tejto pičoviny. Vytiek alebo niečo. Fuj ty vole. Normálne, jak hovna. Tady auto. Tu bude veselo. Takže zase na hlavný výťah, zase ideme do podzemia. Super, to nevieš nič dobrého, presne ak valie. Kurva, zase tieto malé kutie.
Zase výťah, super. Tu je aj taká kokotina, čo vypúšťa tých malých zmrdov. To bude asi budúce oné. Budúce pasažer. To vie ako človeka nasrať. Dosrať. Ešte mám ísť dole, hej? Čerky jebe. Jo, ja som získal úzol, paráda. Kúpa, ako spíš, čo ti jebe? Kurva. Bolo to čuje. Piče, nemôžem to zobrať. Kurva, dra. A jak je to možné? To nemôžem zobrať. Ja nemám viacej úlohy. Mám zmoha rezačku. Schéma z všetný lekárny, že? To sa hodí. Bombu dám doriť. Zahodiť. Myslí to. Nádrž. To mi nádve vec. Všetný vzduchu a nádrž. Že by si zobrnul život? Nedá sa. Takže čo si zobral? Kokot. Nič tu je môj zobrať. Toto neznášam vrát. No nevadí. Aspoň tu mám veci, čo. Takže nikto mi nezobrá. Takže nastavíme si VR-ka a ideme. Ježiš, to sú chlapci. Dávaš mi hovno. Nádhera. Yes. Mighty push. Výborne. Mal som tam jebový granát, ale na to sa jeba. Ja ukladám hru, lebo tuto bude fakt drsné. Som nejakom podzemí na lodi, alebo kde v piči. A tu môže byť tá kokotina, čo ma vytiaľ za mnou. Dúfam, že tu nie. Čo si? Jebo. Tak to funguje tam spravo. Nádhera. Čo si? To ten, čo tu púšťa prívalej pokoľko. Jasne, jeba nic. Aj no. A už idú. Aj no. Mali alien, jeba. Nádhera. A nás sú všetci prdeli. Po piči. Získal som ďalší. Úzol asi, môj predáť, super. Ale si musím zlepšiť kapacitu môjho obleku. No kde sa to vylepší, ale neviem, nie. Dováča, super. Takže cesta mi ukazuje tá ďalto. Tu tiečo. Jo, mám úzol. Nádher. Ale radšej by som kapacitu lepšil. Aktivácie vyčkejte prosím. No dobrý. Tak poďte, vyhoveda. Ďalší. Krakne. Ježiš. Oh shit. Ale ty jeba, jo. Kurva. Tak prečo je tak ten bordo. Čo ti jebe? Tak toto bola prestrelka. Fuj ľudia. Skoro som to neprežil. Ty bolak najebaný proste. Ja dal som skúsený hráč darmo. Hard. Nemá nikto na mňa dopíš. Takže zase to mám zapnúť, čo? Ty kokot.
Počkaj, niečo sa zapnú, úkol splnený. Pálim to. Teraz mám ísť naspäť, to vlastne. No, do ríci. Asi som niečo zapol, nejaký motor. Že destruction motorom. No ja som dal. It's working. We're online and functional. Finally some good news. Get a transfer bridge out of there, I'm gonna take us back into a geostation. Wait, we're not safe yet. Wait, asteroid defense system is offline. On the way up, the ship's going to pass through a debris field strong from the planet crack. We'll be ripped to pieces unless you restart it. God damn it. I'll start working on it from here. Meet me at the bridge, you can do more good here than I can. Význam, konečne, uzerám. Zane 7 nemôžem. Takže kapitola, nádhera. Aktivoval som nejaký motor, ten sa zničil pravdepodobne. Kurva, nechcem už si hovať do piče. Takže, ideme ďalej. Prebiem si tieto vychytávne. Zbranie do bytky. Kúpo, ale reálne si na mňa skoro si zmoslí na mne do piče. Keby nemám zbranie, tak som vriť. Isaac. Where are you? It's me. Nicole. Ty vole, počkaj, ja som sa dostal naspäť, nie? No jasné, ty kokot. Potom si pamätám. Super, môj svý oči. Oh shit. Fú. Ty hajzol skurven. Pavlu. Povedem si tvoj chápa niekto, jebo. Ty vole, zmrdví jeba. Dobre. Ja som to niečo aktivovať, vylepšiť. No asi iba tento obchodník. Nemám ich doviť. Tam. No nič, niečo si kúpim. Aj predám. A strední lekárnička s kým mám čepel do rozparovače, hej? Rozparovače, super. Inventár, toto predám. Super. Vlazová pištule. V podstate mám zarobené. Pozrieme moje one. Asi si kúpim lekárničku. Lebo nemám ani jednu. Tam sa ho bude hodne. Takže kúpim, že malá lekárna. Dve kúpim, to stačí. Jednu si rovno dám. Dobre. Nádhera, ty kokos. Predáme, ideme ďalej. Za zmrdami, jebany. Jo, ty vole. Tadáto, parada. Ty kokos, tretia, ide to ako mas. Tretia za mnou. Yes! Dopravný systém. Vlastne ja tu robím na tejto vode. Zmena kurzu. Za mnou. Oh yeah! Takže uložíme hru. Zase už druhýkrát ako debil. Nevadí. A ideme ďalej. Hrozíci zanik. Takže ideme na Mustek. Tam som sa dostal. Proste celý... Oh shit. Bude veselý. Isaac, come in. Kendra, if you can hear me, see if you can get to the ship's reports. It sounds like you have better access from there. When were you going to tell us about the artifact, Hannah? This marker. I don't know anything about that. It's referenced in the captain's records. They brought it up from the planet. It's on the ship? In cargo. They think it's of alien origin, but I don't know what the hell it is. Really? CEC didn't know anything about it. You're lying. Back off! I am not the bad guy here. Ross, shake you right now. You're gonna have to trust that I don't know anything about it. No. We've entered the debris field. The captain's nest. I'll explain everything later. Calm him down.
tak uľajeme ďalej. Sme proste štvrté, že hrozí nám zánik, a tu je tá kokotina, ktorú treba zabiť. Proste zabiť. Čo si tam? Fuj, to vyzerá ako peklo, to svetlo. No do ríci. Toto poznám, veľmi ríci. Wow. Tu bude ľudia naraz veselo proste. Stovky nepriateľov. Proti mne povedať. A bude tu aj boss. Takže... Mám ísť podľa všetko. No, no jas. Ty hovaj. Takže oblek Guru Entry schéma zaistená. Jo, mám oblek Guru Entry, super. Chcem si kúpiť nový oblek. Á, no. Paradiška. Dostal som sa ku mojim oblek. Kamošo. Nádhera. Nádhera. The asteroid defense system. I can fix these bullets. No, myslím, the manpower routing is shot. You're going to have to reroute them manually through at least three junction boxes to activate the primary cannon. Oh, but first, you need to activate the atrium elevators from bridge security. You can use them to get to the junction boxes. By the way, Isaac, be careful. Oh, just something out there. I don't know. Starship, cheese. Cracker. Cracker. It was big. Yeah, go there. Cracker roll. Super. Ale Neger na vieš, čo povedal. Oh shit. Well, that one was dead when I sealed the pod. These things don't die easily. Toto mi ľudia strašne pripomína Aliena. Tie štyri one bunky, čo tam boli. Ešte sa mali zachrániť v tej malej lodi. Úplne, táto hra je skôr ako Alien. Dneska sme schému na tretí úroveň obleku, to som rád. A ideme ďalej. Zapíšeme. Takže podľa všetko mám ísť dole výťahu. Čo je zavrané. No nie, ďalej od toho. No do ryti. Takže ide pohľad. No do ryti. Super, ľudia. Je boss. Tu som ani nečakal, že príde. Ale ja. Čo ti jebe? Oh shit! Najdúra ma dal, nie? A nie, pohoď. Týko brebia. Čo ti by zajebal? Dobre. Takáto kurva, jo. 5000 dolarov. Yes. Kokos. Dobre. Tu idem do obchodu určite. Kúpiť si niečo. Za toho bossa. Na úroveň 3. Prvá zle zasobí. Nádhera. Takže toto je ono tam. To si určite kúpim. On sa bude hodiť. Na ja si nakúpim a piť. Ježi, teraz nemám na oblek. Takže 20 tisíc, niečo predám. O, plazmové. Prodávce. To
predám, tu je mi na kokot, plazmové zásobníky. To nedám, púzne munice, plazmová rezačka. Takže statný zvázek, to dám do ryti. Mám to vlastne. Super. Na svoj ukážem ľudia ešte poslednú časť, lebo môj stream práve končí jej. Ukážem vám oblek číslo 3. A v ďalším partii ideme ďalej. Prvý bol je za vami. Dáva Bohu. Dúfam, že si pozrite videa a ak bude 5 zliadnutí, tak pokračujem tejto super Dead Space hororovej akcii a dobrodružstvu. Takže tu máme štvrtý oblek, teda tretí. Získali sme na one natepníky a aj vzadu je to o mnoho lepšie. A vydrží väčšie. Oblek číslo 3. Tuším, je tu aj štvrtý, aj piatý. A v dvojke alebo trojke si môžete meniť obleky. Ale toto je klasika. Stará klasika. Teraz tá ďalka. No jasne, tá ďalka mám ísť. Skáľa prišiel ten Magor. Aktivovaný. Tak mohli by mi dať aj ono, že viac si zobrať kapacity. No jasne, dal ten oblek mi to umožňuje. Takže pohoď. Jo, ideme si vyhoď. Máme úzle, možno dva. Iba jeden, super. Rikinetický stážný, energia. Vylepšujem je zdravý. Ale si musím aj pre toto vylepšiť. Všetko. Nehať. Však sa tam dostane. Tuto je naozaj, že musíte jedno ohne, aby ste mali ďalšie. Na čo som sa myšiel? Iba pozor. Jasne, tak si ich vyťah dole. Ale... By Maritime Law Article 54-6-4-69, I hereby declare Captain Benjamin Elias unfit for duty. Tomorrow must be delivered to the church. Terence, please. I'm sorry, Ben, but I can't let you do this. Takže zajebal, podľa všetko. Alebo chce zajebať. Alebo robí nejaké experimenty. Dobre, výpad. What the fuck? Zapisujem jedno zaš. Schéma za ešte, napíš to. Nádhera. Zase nejaká nová zbraň. Super. Samé nové zbraň príde. No sa milú. Á, pozeraj. Kokos. Sa asi nedal rozjebať, čo? Z druhej strany. Bože, what the fuck? Oh, shit. Tak to je Alex. Dostal čo pred. Čo má rozseka na frampolce. A to... Oh, shit. Dobre. Ľudia, týmto sa s vami učím. Dajte like a odber na náš kanál. S Robom. Robo tiež točí teraz rezonáriu, takže... Dajte lajky a odbery. Nech aspoň máme 30, potom bude špeciálny deň. Ahoj.